Prvé video zo série Rýchle reakcie na predvolebné kampane. Mikuláš Dzurinda, modrý. Líder vedie krajinu k úspechu. Nezuberte to zle, určite by som bol radšej, keby krajinu k úspechu viedol Dzurinda a dostal sa do parlamentu na miesto hoci ktorej s tisícou fašistických mutácií, ktoré sa tam tiskajú. A verím, že chce viesť krajinu k úspechu a jeden z tých politikov, ktorých možno nazývať lídrami. Problémom je, že nemám už pocit, že by Mikuláš Dzurinda bol lídrom tejto éry. Mám silne pocit, že je to človek, ktorý už svoju dejinnú úlohu splnil. V tejto ére môže byť len jej pripomienkou a nemá už veľmi čo do dnešnej politiky povedať. Či to vypoveda niečo zlé o dnešnej politike, to je už druhá vec. Ale nevidím úplne úspešný záver tejto kampane.